Kvôli tomuto jednému zákonu sme museli zmeniť 168 iných zákonov. Tieto informačno-poradenské centra budú to až do roku 2021 minimálne. Včera podvečer som sa vrátil z Bruselu z rokovania s eurokomisárkou pre regionálny rozvoj Corinou Cretu, ktorá ma informovala, že podpísala rozhodnutie, ktoré ušetrí Bratislave a Košiciam spolu viac ako 40 miliónov eur. Pomocou akčných plánov a regionálnych príspevkov pomáhame najmenej rozvinutým regiónom znižovať nezamestnanosť a rozvíjať sa. A popri tom všetkom stíhame pomáhať aj tým, ktorí to naozaj potrebujú. V mojich očiach je to človek s takým obrovským srdcom,